Slovenský rozhlas v koprodukcii s rádiom Twist uvádza druhú časť 6-dielnej dramatizácie ságy J.R.R. Tolkiena Pán prsteňov. Text Viliam Klimáček. Dramaturgia Ľuboš Machaj, Katarína Revalová a Ján Uličiansky. Hudba Peter Mankovecký. Hudobná réžia Roman Žiaran. Hudbu nahral Symfonický orchester Slovenského rozhlasu. Majster zvuku Peter Daniška. Skript Samuel Rihák. Asistentka réžie Mária Paderová. Réžia Jaro Rihák. Titulnú pieseň naspievala Soňa Norisová. Osoby a obsadenie: Aragorn Boris Farkaš, Hobiti Frodo Ľuboš Kostelný, Sam Stano Danček, Pipin Rod Robert, Smiešok Miro Noga, Gandalf Martin Huba, Denethor Marián Slovák, Faramir Jozef Vajda, Beregond Marek Majeský, Pán Nazgúlov Jozef Švoňavský, Theoden Ladislav Chudík, Eomer Ivan Romančík, Eowyn Diana Mórová, Ghán Jano Kroner a ako hobit Bilbo Marian Labuda. Toto je história vojny o prsteň, ktorú som do veľkej knihy zapísal ja, Bilbo Hobbit. Zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbiť. Jeden prsteň všetkým vládne, jeden všetkých zhubí. Jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže, v zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Kde šero so šerom sa snúbi. Na konci 3. veku sa spojili všetky národy Stredozeme, aby potlačili temné zlo, ktoré začalo pohlcovať ich životy. V ústretí nebezpečenstvám kráčali pôvabní elfovia, mocní čarodejníci, zástupy nedostižných jazdcov spolu s obrancami mocných veží, takto naposledy spoločne povstali proti temnej moci prastaré národy veľkých ľudí a iných bytostí a s nimi aj my, malí hobiti. Nik nečakal, že osud vyvolí za toho, ktorý ponesie prsteň, hobita menom Frodo. Jeden prsteň vládne, jeden všetkým káže, jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže, v zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Kde šero so šerom sa snúbi. Toto je druhé rozprávanie z 3. časti Veľkej knihy Príchod temnoty. Minule som vám rozprával, ako Gandalf s Pipinom zavítali do Bieleho mesta Minas Tirith, ktoré sa pripravovalo na obranu. Správca mesta Denethor podlieha beznádeji z presily temnej moci. Na pomoc Gondoru sa blíži aj rohanský král Theoden so svojou armádou. orlovci! Smieška necháva v chmúrnom žľabe, ale ten ukrytý pod plášťom tajomného jazdca vyrazí predsa len do boja. Posadím si ťa pred seba a prikryjem plášťom. V poli bude tma ešte temnejšia. Nik si ťa nevšimne.
Medzi tým Aragorn podnikne nebezpečnú púť do podzemia a vyzve vojsko mŕtvych, aby splnilo pradávnu prísahu. Vierolomníci, prečo ste prišli? Na čele armády prízrakov Aragorn uháňa v ústretí rozhodujúcej bitke so Sauronovými služobníkmi. Zatiaľ v Mordore sa pokúša verný Sam vyslobodiť Froda, ktorého zajali skirti. To sa deje veci, však? Toľko sme sa sem snažili dostať a keď sme konečne v Mordore, vôbec sa mi to nepáči. Froda zatiahli skirti do skalnej pevnosti. Ako sa dostanem k dnu? Všade sú samé stráže. Prsteň, jasné. Nasadím si ho a prešmyknem sa dnu neviditeľný. Už som neviditeľný. Všetko sa zmenilo na krajinu tieňa. To je strašný hluk. S prsteňom počujem silnejšie. Skirti sa bijú medzi sebou. Poveži, opovážte sa ublížiť môjmu pánovi. Prichádza bojovník Sam. V ruke má plamený meč, ktorým osvetlí stemnelú krajinu. Sauron, kde si? Ukáž sa mi. Oslobodím Stredozem a premením ju na obrovskú záhradu. Kráľ a záhradník Sam vám prikazuje, prestaňte. Skirti, prestaňte sa byť. Sam, spamätaj sa, Sam. Prsteň začal ovládať tvoju vôľu. Dáva ti falošný pocit sily. Nesmieš vyzvať Saurona na súboj. Zničíš našu poslednú nádej. Daj si dolu prsteň, Sam. Počuješ ma? I hneď si stiahni prsteň. Už som si ho dal dolu, Bilbo. Má strašnú silu. Ja, hlupák, som chcel vyzvať temného pána. Rozpučil by ma nechtom. Ale ako sa dostanem do veže? Určite si poradíš. Už nie si ten hobitský záhradník, akým si býval. Prešiel si mnohým nebezpečím a vieš bojovať. Len čo prebehnem ránou, uvidíte! Au! Ako by nás brány odpleštila neviditeľná sieť. Čo to je za mordorský trik? Strážia ju trojhlavé sochy. Bdie v nich nejaká zákerná moc. Možno mi opäť pomôže fľaštička s Galadrieliným svetlom. Výborne. Elfské svetlo ochromilo sochy. Môžem prebehnúť cez bránu. Pustili ma, ale o chvíľu sú tu skirti. Poďte si po mňa, banda. Povedzte vášmu kapitánovi, že veľký elfský bojovník je tu. No, kde ste? Bojíte sa? Mŕtvi skirti. Dosekaný, dostrieľaný šípmi. Zrejme sa pobili medzi sebou o ľub. Pán Frodo! Kde ste? Nikde nikoho. Aj strecha je posiata mŕtvými. Určite sa pobili o Frodové veci. Vrchol veže. Dúfam, že tam nájdem Froda. Ach, pane, kde ste? Kde ste? Hobitská pieseň. Odkiaľ to znie? Na povale sú malé dvierka. Tam ho zavreli.
Pán Frodo, žijete? Sám? Zdá sa mi to. Mal som strašné sny. Ja som to, pane. Čo sa mi stalo? Nič si nepamätám. Bojoval som s obrovským pavúkom, spadol som a naraz okolo boli sami skirti. Bili ma, prehliadali každý kúsok odevu, čo som mal na sebe. Môžete chodiť? Všetko mi vzali, sám. Všetko. Aj prsteň. Poslanie zlyhalo. Nemôžeme uniknúť. Pane, nič nezlyhalo. Ja som ho s dovolením zobral. Aha, prsteň mi visí na krku. Ty si ho zachránil? Okamžite mi ho daj. Ty ho nemôžeš nosiť. Daj mi ho. Ja som jeho pánom. Pane, škrtite Sám. Prepáč mi, že som na teba zaútočil. To tá strašná moc prsteňa. Chyťte ho pevne do dlane. Vraciam vám ho. Je ťažší ako balván na krku. Poďte, nech sme čím skôr pri bráne. Neviem, čo sa so mnou deje. Sám. Omdlieva. Pôsobí na vás kliatba brány, pane. Bdejúce sochy. Ale raz ich už premohlo elfské svetlo. Skúsme to znova. Giltoniel a Elbert. A ja Elonion Ankálima. Prešli sme. Brána sa začína rozpadávať. Musíme sa ukryť. Strážne sochy určite varovali Saurona. Rýchlo bežme, pán Frodo. Čo najďalej od pevnosti. Smrteľný výkrik lámajúcich sa svoch privolal okrídlených Nazgúlov, ale hobiti už bežali po skalnej ceste hlbšie do Mordoru. Zoskočili do hustého krovia a v zápätí nad hlavami preletel vražedný tieň. Nespadal ich. Zatiaľ boli Frodo so samom bezpečí. Ale dokedy? Za to ich priateľ Smiešok sa na úplne inom mieste Stredozeme veľmi bezpečne necíti. Môj chrbátik, joj, kostičky moje. Čo ti je, Smiešok? Cválal si niekedy 4 dni v kuse, Bilbo. A komu Theoden prikázal ostať v chmúrnom žľabe? Kto neposlúchol kráľov rozkaz? Tak sa nesťažuj. Vedia nič, ale sedím tu pred tým tajomným jazdcom, čo ma vzal na koňa ako mech. Všade je tá strašná mordorská tma. Učí mi v hlave, alebo sú to ozajstné bubny? To sú divokí ľudia, Smiešok. Žijú v druadánskych lesoch. Sú plachí a ostražití ako zver. Nikdy nebojujú s Gondorom ani s Rohanom. A to je naše šťastie, lebo používajú otrávené šípy. Vidím ich náčelníka. Je oblečený len do sukne zo suchej trávy. Vyzerá, že má sily za troch. Myslím, že prišiel ponúknuť pomoc nášmu kráľovi. Hádam, máš pravdu, tajomný jazdec. Koho nám to privádzaš, maršal Éomer? Náčelníka divokých ľudí, kráľ môj. Vítaj, náčelník. Som Theoden. Rohirrovia sú priatelia tvojho ľudu. S čím prichádzaš? My nebojujeme, my lovíme. Nenávidíme skirtov. Vy nenávidíte skirtov. My pomôžeme vám. Veľa pozeráme z kopcov. Vidíme kamenné mesto. Minas Tirith? Je zatvorené. Veľa skirtov okolo. Sedia na konskej ceste. My vieme, že vy neprejdete. Ako to vieš, náčelník? My divokí ľudia. Nie deti. Som Khan. Náčelník. Vás ako listov na stromoch.
Ich ako hviezd na nebi. Silní oni. Oveľa silní. Žiaľ, hovorí pravdu. Viem, môj pane. Aj naši zvedovia priniesli zlé správy, maršal Eomer. Skirti na ceste narobili kolové hradby. Nezmetieme ich rýchlym útokom. Musíme sa však ponáhľať, inak Minas Tirith padne. Ghán vie inú cestu. Iba zver ju pozná. Veľa, veľmi veľa zím postavená. Nikto nepamätá. Ghán vie ukázať zabudnutú cestu. Prijímam tvoju pomoc, náčelník. Ak padne kamenné mesto, nebude pre nás návratu. Ak sa zachráni, Skirti budú odrezaní. Navždy budete našimi priateľmi. To ti sľubujem. Ak vy prežijete veľkú tmu, nechajte divoký ľud na pokoji. Nenaháňajte ho ako zver. Ghán vám teraz ukáže cestu. Čary nepriateľa sa obracajú proti nemu. Mordorská tma nám pomôže dostať sa tesne k opevneniu. Moji muži videli, hradby už nestoja. Skirti ich búrajú pozemským hromom. Nie sú ostražití, myslia, že majú chrbát bezpečný. Prekvapíme ich nepripravených. Vonkajšie hradby Minas Tirith mohli proti nám dlho brániť. Teraz v nich urobili pre nás cestu. Ešte raz ti ďakujeme, Ghán. Zabíjajte Skirtov. Zapáľte tmu jasným železom. Nič iné divých ľudí nepoteší. A je preč. Zmizol v krvi ako jeleň. Vyzerajú nepôvabne, ale nie sú falošní. Ten divoch preukázal oveľa viac rozumu ako ktorýkoľvek ľudský kráľ, čo prepadol temnote. Divokí ľudia rozdelia jazdcov na menšie skupinky a opatrne ich vedú hustnúcou tmou k ukrovinám na východnej strane vrchov. V hlbokej rozsadline sa začínala stará vozová cesta. Nepreniknutelné lesy poskytujú rohanskej jazde spoľahlivý úkryt a Theodénová armáda sa nepozorovane blíži k Gondoru. Pane, našli sme dvoch mŕtvych mužov. Jeden z nich je Hirgon. Ešte zviera v rukách červený šíp. Posledný je mŕtvý. To je zlé. Zdá sa, že našiel hradby obsadené a chcel sa vrátiť, aby nás varoval. Určite nestihol Denetorovi podať správu, že prichádzame. Mesto stratilo poslednú nádej. Nevie o našej jazde. V núdzi je cenná každá minúta. A predsa je lepšie neskoro ako nikdy. Eorlovci, pred! V Minas Tirith nastalo smutné ráno. Už druhý deň nevyšlo slnko. Pipin sa zošereným mestom prechádza v lesklom čiernom brnení ako Denetorov zbrojnož a temno, lejúce sa z Mordoru, omámilo aj jeho hlavu. Všetky srdcia obyvateľov Bieleho mesta sú zasiahnuté beznádejou. Čierni jazdci! Letia vo vzduchu! Koho si v diaľke prenasledujú? 15 gulov na oblohe! Krúžia ako supy! A tie malé bodky v krajine! To je náš oddiel! Hrôza mi zviera hrdlo! Potrebujú pomoc! Nemôžem dýchať! Nedokážem ani vytiahnuť meč! Gandalf! Zachráň nás! Faramirov signál! To jeho prenasledujú nás gulovia! Musíme kapitánovi pomôcť! Gandalf už ide! Otvorili mu bránu a on vyrazil v ústreti Faramirovi. Tieňovlas uháňa rýchlejšie než nás gulovia. Z čarodejníkovej palice šľahajú blesky. Celá planina oslnivo svieti. Uháňaj, bielý jazdec! Bež ako vietor! Dostihol ich!
Zahnal tých netvorov. Šťastie, že máme Gandalfa. Hanbím sa za svoju nemohúcnosť, Beregond. Keď sa hanbí polovičník, aké pocity musí mať dospelý bojovník? Zbrane Nazgûlov sú strašné a nevieme proti ním bojovať. Otvorte bránu! Kapitán Faramir sa vracia. Hurá! V pevnosti budú v bezpečí. Všetkých 7 brán je dobre zaistených. Otvárajú sa postupne, až kým je predošlá bezpečne zatvorená. Faramir je tu. Vyzerá ako človek, ktorého sa zmocnil obrovský strach. Musel premáhať neznesiteľnú trízeň. A ako sa len podobá na svojho brata, na Boromíra. Boromíra ovládla ctižiadosť. Kým Faramir má v sebe aj múdrosť starých rodov. Je to kapitán, akého by sme nasledovali aj do mordorského ohňa. Faramir! Faramir! Polovičník? A so znakom môjho otca na štíte. Ako ťa volajú, zbrojnož? Pipín, pán Faramir. Zvláštna vec. Nie si prvý polovičník, ktorého som stretol. Ako by ste vychádzali zo severských povestí do nášho života. Povedz mi o tom viac, syn môj. A Faramir začína opisovať svoje stretnutie s Frodom a Samom na ceste do Mordoru. Gandalf mocne stisne kreslo a pohľadom zarazí Pipinov výkrik. Denethor uzrie ich vzrušené tváre a mnohé pochopí skôr, ako bolo vypovedané. Nakoniec som tých hobitov prepustil aj s ich veľkým tajomstvom. Predstavte si, mali namierené do Cirith Ungol. Do Cirith Ungol? Kedy to bolo? Kedy mohli doraziť do toho prekliatého údolia? Najskôr dnes, ale možno tam ešte nie sú. Mordorská tma podľa mňa nesúvisí s ich poslaním. Začala sa už včera večer. Toto bol dlho plánovaný útok proti nám. Zvyšok svojej družiny som nechal chrániť brody Osgiliathu a ponáhľal som sa na pomoc mestu. Dúfam, že som nekonal chybne, otec. Niečo sa ti nepáči? Myslíš, že som nevidel, ako hľadíš na Gandalfa s otázkou, či neprezrádzaš priveľa svojmu otcovi? Mithrandir je už dlho strážcom tvojho srdca. Škoda, že som nepoznal tvoj názor predtým, než som prepustil hobitov. Konal by si rovnako, poznám ťa. Túžiš byť ušľachtilý ako kráľ zo starých čias, ale miernosť je prepich, ktorý si vládca môže dopriať jedine v miery. Sú však časy, keď sa za váhanie platí smrťou celého národa. Tvojou úlohou, syn môj, je chrániť Gondor, keď už Boromír nežije. Želal si, otec, aby sme si s Boromírom vymenili miesta? Tvoj brat bol verný mne. Nebol to žiaden čarodejníkov učeň. Boromír by nepremrhal to, čo mu osud ponúka. Bol by mi priniesol mocný dar. Teraz by som mal tú strašnú zbraň ja. Boromír zomrel v statočnom boji, Denethor. Siahol po tej veci rukou a padol. Keby si ju privlastnil, nespoznal by si už svojho syna. Viem, Gandalf, že použiť to je nebezpečné. Ale poslať tú vec v rukách nedôvtipného polovičníka do krajiny nepriateľa, ako si urobil ty a Faramir, to je šialenstvo! A ako by konal pán Denethor? Malo sa to schovať v najhlbších kopkách Bielej veže a nepoužiť. A ak? Tak len v najkrajnejšej núdzi. Nemôžem ti dôverovať, môj pane, o nič viac než Boromirovi. Zadrž svoj hnev. Nedôverujem v tom ani sebe. Tiež som odmietol tú vec prijať. Necítil som sa dosť silným odolať jej. Aj teba by jej moc rozvrátila. Aj kedy bola pochovaná v najhlbšej priepasti, spaľovala by tvoju myseľ. Náš odpor už dlho nepotrvá. Nech sa spoja všetci, ktorí bojujú proti nepriateľovi v nádeji, že aspoň zomrú slobodní.
Povedzte, Gandalf, je ešte nejaká šanca? Myslím pre Froda. Nikdy nemal veľa šancí, ale keď som počul o Cirith Ungol, je to prekliatý priesmyk. Prečo šiel práve tadiaľ? Nepriateľ však začal útok proti nám skôr, a to je dobre. Musí rozptýliť svoju pozornosť na viacero strán. Čo si ho vyrušilo? Že by Aragorn možno použil aj vidiaci kameň. Palantír? Ak sa v ňom ukázal Sauronovi, práve cezeň ho vyzval. Nepriateľ je na pochybách. Uzrel v kameni mocného protivníka. Videl budúceho kráľa Gondoru. Ale... Dnes večer som unavený. Dovolím ti len jediné, ale... Ale čo Glum? Ako ho Frodo mohol vziať so sebou? A ja sa bojím jeho zrady, milý Pipin. Zapamätaj si však, Pipin, zradca môže zradiť aj sám seba a vykonať dobro, ktoré pôvodne nezamýšľal. A teraz už dobrú noc. Ale... Dobrú! Dobrú, Gandalf. Kone sú pripravené, kapitán Faramir. Ďakujem, Beregond. Vyrazíme, aj keď v tejto tme nevedno, či je deň, či noc. Vrátil sa už nejaký posol? Ani jeden. Kto vie, či rohanskí jazdci dostali červený šíp? Pán Denethor prichádza. Gondor sa musí spoľahnúť len na seba. Nesmieme sa vzdať opevnení na rieke, dokiaľ tu bude jediný kapitán, ktorý má odvahu poslúchať rozkazy svojho pána. Otec, neodporujem tvojej vôli, pretože si prišiel o Boromira. Splním namiesto neho všetko, čo rozkážeš. Vojaci nasadať. Počkaj, Faramir. Áno, Gandalf? Neriskuj život kvôli horkosti, ktorú ti do srdca zasadili Denetorove slová. Budeš potrebný pre iné veci, než pre vojnu. Tvoj otec ťa miluje. Myslíš, že Rohan nám príde na pomoc? Príde, aj kedy bolo neskoro. Z Edorasu sem je dlhá cesta. Veľa šťastia, kapitán. Tak odišiel správcov syn Faramir s jednotkou najvernejších brániť brody pri Osgiliate a zadržať nápor skirtov na predmestia Minas Tirith. Ale už v noci začali prichádzať prvé správy, že k armáde tmy sa pripojili pluky z juhu a krutí divosi z Haradu. Viedol ich čierny kapitán a s ním sa valil strach požierajúci srdcia obrancov. Onedlho boli brody Anduiny dobité a Faramir musel znova ustúpiť pred 10-násobnou presilou. Vyjadzujú ho do povetria! Vyjadzujú do povetria! Gandalf prichádza a nesie správy Denethorovi. Kde je Faramir? Nehovorte, že padol. Prináša zlé správy, Gandalf, ako býva tvojim zvykom? Nepriateľ tajne staval pľte a člny, v obrovskej presile prekročil rieku, vojsko sa valí na nás ako čierne kobylky. Pevnosti pri ceste padajú jedna za druhou. Prišiel Faramir? Chce sa udržať čo najdlhšie. Ale prišiel ktosi, koho som sa obával. Hádam, nie, temný pán. Ešte nie, majster Pippin. Ten príde až triumfovať nad mojím pádom. Iných používa ako svoju zbraň. Už dobili predmestie. Vyhodili do vzduchu vzdialené hradby. A vieš, kto velí čiernemu vojsku, Denethor? Prstenový prízrak. Pán všetkých Nazgúlov. To je všetko, čo si mi prišiel povedať? Už dávno viem, kto im velí. No a čo? Hádam sa nebojíš? Alebo je na teba príliš silný? Uvidíme, keď si zmeriame sily.
Možno je pravdivá veštba, že pán Nazgúlov nepadne rukou muža. Aj múdrym je skryté, aký osud ho čaká. O chvíľu dám povel na útok. Môžeš ukázať svoju odvahu. Posádka zo Zgiliatu sa vracia! Posádka zo Zgiliatu sa vracia! Čo by sa vracali? Ustupujú pred presilou skírtov. Útočia na nich ešte aj divosi z juhu. A Nazgúlovia sa na nich vrhajú z oblohy. Trhajú a zabíjajú. Musíme im vyraziť na pomoc. Patríš k Denetorovej stráži, Pipin. Nesmieš opustiť hradby mesta, pokiaľ je v nich tvoj pán. Jazda konečne oslobodila našich. Teraz sa musia rýchlo stiahnuť. Presila je priveľká. Sú za bránou, sláva! No ale nedokážem sa z toho radovať. Bojovníci nesú priveľa ranených. Faramír je mŕtvý? Denetor, prinášame tvojho syna. Vykonal mnoho veľkých činov. Položte ho na lôžko. Chcem byť s ním sám. Neubránili sme brody cez rieku Gandalf. Ani Osgiliath, ale Faramír žije. Len je ťažko ranený. A od Rohanských neprichádzajú nejaké správy. Prišli nové šíky z Kirtov a obsadili severnú cestu. Rohanskí jazdci už nemajú voľný priechod. Mesto je úplne obklúčené. Toto sú posledné hodiny Minas Tirith. Ale ak mám zomrieť, zabijem pritom aspoň hrbu nepriateľov. Stále ostáva nádej, Pipin. Nezabudni, že si Denetorov zbrojnož. Dávaj na neho a na Faramíra pozor. Obávam sa, že správca prepadol bez nádejí a mohol by vykonať niečo nerozvážne. Vtedy sa začalo najstrašnejšie obliehanie v dejinách Minas Tirith. Veľké katapulty nepriateľa vrhajú na mesto ohnivé gule a zanedlho v citadele vzplanú nespočetné požiare. Výbušný oheň zasa trhá kusy hradieb, ako by boli z mäkkej hliny. Po ohnivom daždi sa spustí ďalšie, oveľa hroznejšie krupobytie. Nepriateľ začal vrhať cez hradby hlavy všetkých, ktorí padli v boji pri Osgiliate, pri brodoch i v poli pred mestom. Nad obrancami neustále lietajú Nazgúlovia a rozsievajú zúfalstvo a des. Môj syn zomiera a je to moja vina. Nesmúďte, pane. Možno sa Faramír uzdraví. Bláznivá nádej zlyhala. Vedel som, tu nepriateľ našiel prsteň a jeho sila rastie. Môj rod zlyhal. Správca už nebude mať komu odovzdať moc. Poslednému zvyšku Gondoru budú vládnuť úbožiaci, ktorí sa budú skrývať v horách ako štvaná zver, kým ich všetkých nepodrežú. Prišiel Beregond, pane. Správca, vojaci sa dožadujú tvojho velenia. Musím zostať pri synovi. Koniec sa blíži. Nasledujte, koho chcete, hoci aj toho bláznivého čarodejníka. Gandalf preberá velenie. Vojaci, pripravte sa na boj. Prvý kruh mesta horí, pane. Ste stále správcom, pane. Vaši muži utekajú z hradieb. Kam utekajú hlupáci? Lepšie je zhorieť teraz ako neskôr. Musíme zhorieť, to je náš osud. Vráťte sa do plameňov. Nechcem žiaden náhrobok pre Denetora a Faramíra. Budeme horieť ako pohanskí králi v dávnych časoch. Západ zlyhal. Hovorí z neho šialenstvo. Môj syn, držím jeho ruku. Je horúca. Horí. Už horí. Pane? S Bohom.
polovičník. Nepoviem vám s Bohom, pane. Prepúšťam ťa zo svojich služieb. Nechcem opustiť službu, dokiaľ žijete. Zaslúžim si brnenie, ktoré ste mi dali. Denethor prikázal naložiť svojho ešte živého syna na mári a smutný sprievodca vybral horiaci mestom k hrobkám kráľov. Pod strmým zrázom za čiernou bránou v 6. okruhu hradieb zložili Faramírovo telo na mramorový stôl a obložili ho drevom. Pripravte nám spoločnú hranicu a prilejte do nej oleja. Keď vám prikážem, hoďte tam fakľu. Zošalel. Úplne zošalel. Musím Faramíra zachrániť. Musím nájsť Gandalfa. Stráže, neponáhľajte sa s tým drevom. Nič nezapaľujte, kapitán Faramír žije. To je pánom Minas Tirith. Pán Denethor alebo biely čarodejník? Radšej čarodejník, ako tento šialenec. Pippin, kam bežíš? Hľadám Gandalfa. Naozaj Denethor odišiel k hrobkám kráľov? Správca padol skôr, než bolo dobité jeho mesto Beregond. Je posadnutý smrťou a je nebezpečný. I hneď musím nájsť Gandalfa. Nesmieš dolu do bitky. Pán mi dovolil opustiť ho. Nosíš čierne brnenie. Denethorova stráž nikdy neopúšťa svoje miesto. Vyber si Beregond. Buď Denethorov príkaz, alebo Faramírova smrť. Idem po Gandalfa a ty nedovol zapáliť oheň. Faramírov život je teraz v tvojich rukách. Onedlho budem pri hlavnej bráne. O nie! Zo všetkých strán sa valia nepriatelia na obrovských zvieratách. Vlečú za sebou obliehacie stroje. Na reťaziach sa kníše baranidlo so železnou hlavou. Chcú vyvaliť bránu. Kde je Gandalf? Bilbo, poraď mi. Neviem to, chlapče. Ja len podávam správu o ťažkých časoch. Aj mne ten zápas trhá srdce. Hromadami mŕtvol sa brodí strašný jazdec v kapucni. Hrôza z jeho slepej tváre ochromila obrancov aj hordy skýrtov. Dvíja meč! Baranidlo narazilo! Brána sa rozletela na 1000 kusov. Do mesta vchádza pán na zgúlou. Tu hrôzu neprežijem. Čo sa mu nikto nedokáže vzoprieť? Sem nesmieš. To je Gandalf! Vráť sa do priepasti, ktorá je pripravená pre teba. Padni do ničoty, ktorá čaká teba aj tvojho pána. Nespoznal si smrť, keď ju vidí. Zomri. Svitanie. Oneskoril si sa. Sila tieňa slabne. Takto sa nezvolávajú skýrky. Čo to má znamenať? Gondor je pred nami! Jazda útokom za Rohan! Pred! Vpred, synovia Eorlovi! Pane, nesmiete bojovať sám. Kráľ musí ísť prvý! Za mnou! Väčší oddiel! Podporeste kráľa! Dostal sa priveľmi dopredu! Theoden sa rúti ako helmovo kladivo! Skýrti padajú ako rozpučené vší!
Smiešok. Lebo mi spadne z koňa. Tajomný jazdec zanes ma ku kráľovi, musím ho chrániť. Drž sa. Skirti ho chcú obklúčiť. Nič nevidím. Okolo kráľa padla tma. To sú zlé kúzla. Vpred. Rýchlo, vpred. Kone zhadzujú jazdcov zo sediel. Ideme, pane! Kráľov kôň je zdivený hrôzou. Zhodil pána pod seba. Z oblohy prilieta okrídlený netvor. Miesto krídel má kožené plamy a na nohách pazúry. Sedí na ňom čierny jazdec. Šťastie sa obrátilo, Smiešok. Pán Nazgúlov, na chvíľu zahnaný Gandalfom, sa vrátil zo vzduchu. Theoden však nie je celkom opustený. Si tam ty, aj tvoj tajomný jazdec. Stojí proti netvorovi s obnaženým mečom. Schop sa, Smiešok. Nelez tu po štyroch. Si kráľov vojak. No tak, zdvihni sa. No, musíš pomôcť rytierovi, čo vyzval netvora na súboj. Odíď, pán mŕtvol. Odíď do tieňa. Medzi Nazgúla a jeho korist. Inak ti prinesiem nekonečné utrpenie. Nedotkneš sa kráľa, kým budem vládať. Ja nepremôžem nejaký živý muž. Ja nie som muž. Som Eowyn, Eomundova dcéra. Či si živý alebo mŕtvy, zrazím ťa, pokiaľ sa dotkneš kráľa Theodena. Si ty ale hlupák, Smiešok. Veď tajomný jazdec je Eowyn. Zlaté vlasy jej žiaria na ramenách ako slnko. Nesmie zomrieť taká krásna a statočná. Eowyn preťala obúde krk. Čierny jazdec už nemá na čom lietať. Ale mečom je rozťal štít. Eowyn padá. Eowyn, vstávaj. Zasiahla som ho medzi korunu a plášť. Eowyn, preber sa. Nezomieraj tu, Eowyn. Vydrž. Porazila si Nazgúla. Rozplynul sa ako vzduch. Zima. Si veľká bojovníčka. Cítim len zimu. Pane, tu ste. Žijete. Smiešok. Podaj mi ruku. Král Theoden, odpuste mi, že som proti vášmu príkazu vyrazil do boja. S Bohom, majster Hobbit. Odchádzam k svojim predkom. Odpustíte mi? Nemám ti čo odpustiť, Smiešok. Veľké srdce si nedá rozkázať. Už nikdy mi nebudeš rozprávať o voňavých bylinách tvojho kraja. Môj pane, nedokázal som vás uchrániť. Rytieri, odovzdajte Eomerovi kráľovskú zástavu. Bude mojím nástupcom. Kráľ Eomer. Odkáž Eowyn, že mi bola drahšia než vlastná dcéra. Ale, pane, ona... Musíme sa prebiť z obklúčenia! Kto je ten rytier, ktorý porazil netvora? Sválajte k víťazstvu jazdci Eorovi. Dajte za mňa s Bohom, Eowyn. Kráľ Theoden je mŕtvý. A ten rytier, pane, to je... Eowyn.
Eowyn. Prečo si ma neposlúchla, sestra moja? Prečo si nezostala v bezpečí hôr? Nedokázala nebojovať, keď ostatní sa ponáhľali naproti smrti. Všetci jazdci sem! Musíme chrániť kráľovo telo! Naložte moju sestru a dopravte ju do mesta. Nový rohanský král Eomer vyskočil do sedla a hnal svojho koňa do najkrutejšieho boja. Rohanskí jazdci už nespievali. Zaplavili boisko ako smrtonosný príliv. Jazdci leteli s vytasenými mečmi posadnutí od platov, veď prichádzalo ráno. Fúkal vietor od mora a temnota sa začala trhať. Zvuk boja strašný a krásny doľahol do horiaceho mesta a priniesol nádej, v ktorú už nik nedúfal. Dojatý veľkosťou chvíle končím druhé rozprávanie z Veľkej knihy, ktoré som pre uši dychtivých zapísal ja, Bilbo Hobbit.